Doktor Martin Šimkanin, uznávaný plastický chirurg s významnou slovenskou i zahraniční praxí. Plastickou chirurgií se zabývá již téměř 20 let. Kromě dlouholetého působení v Univerzitní nemocnici Komenského v Bratislavě, pracoval také ve významných klinikách v Bratislavě, Praze a Plzni. Absolvoval mnoho zahraničních stáží ve Velké Británii, Rakousku, Španělsku, Itálii a ve Spojených státech. Je členem slovenských, českých i mezinárodních společností pro plastickou, rekonstrukční a estetickou medicínu. V rámci dalšího sebevzdělávání se pravidelně účastní mnoha významných tuzemských i zahraničních seminářů a kongresů. Plastické chirurgii sa venujem už vyše 20 rokov. Je to práca, ktorá ma naplňa a nie iba z toho dôvodu, že klientom pomáhame zo zdravotných indikácií, ale najmä z estetických dôvodov. Čo sa týka práce plastického chirurga, a v mojom prípade mám veľmi široké portfólio práce. Jedná sa o hlavne korekcii tvárovej časti, korekcie horných, dolných viečok, tzv. Blefaroplastiky, úpravy nosa, úpravy povisnutej kože tváre a krku, tzv. Facelifty. Čo sa týka ostatných častí tela, venujem sa hlavne povisnutej koži v oblasti brucha, redukcia, tzv. Abdominoplastika. Jedná sa o redukciu kože s liposukciou a takisto venujem sa aj modeláciám iných častí tela, ako sú modelácie paží a stehien. Veľmi žiadaná oblasť sú úpravy prsníkov, či už zväčšovanie, modelácia alebo zmenšovanie prs. Plastická chirurgia je zaujímavá aj z toho dôvodu, že je to veľmi dynamický odbor a vyžaduje neustále vzdelávanie a zdokonalovanie operačných techník. Pre mňa najväčším zadosťučinením je to, keď sa spokojný klient vráti po čase a požaduje odo mňa ďalší operačný zákrok.